Then 까보. 구독과 좋아요 부탁드려요. 제발. Thank you. 오늘은 현수 생일 날이에요. Oi. Oi. Do gulasza. I wiecie co do góry? Pomieszaj. Baby, pomieszaj. Нет, давай, еще вправо, туда. Она еще от тебя, она идет от тебя, еще, иди сюда, туда. О, раз, два. Tak to? Ešte dole, ruku. Super. Agi. Agi. Пойдем покажу. Wow. Może to być zajmowe, a może ja sobie myślę, że to jest zajmowe. Ja dostałam przedtem wojnę, się poczuła, że to tak za to. Miałam takie, że wystąpię całkowicie rada, dzięki palce. 아. 2시간 늦은 이런 오늘 안에 왔네? 뭐야, 뭐 하는 거야 도대체? 무서워. 그거 왜? Look at father. Too late. 도끼파, 역시 도끼파. 울산 도끼파. 울산은 못 하거든. 아, 그래요? 왜 이렇게 오래 걸려? 아, 네, 그룹. Happy birthday to you. Szczęścia, militarią. Wiele szczęścia, zdrowia. Happy birthday to you. Happy birthday, militarią. Happy birthday to you. 와. To je pre teba na dnešný 와. To ukáž, to je 와. To je vypálené. Poctivo pálená daňovica. No tak dúfam, že nás to meškanie už ospravedlňuje o kúsok. 아, 진짜. Your name. Česku máme? Ой, нас такие дома. Welcome to Konora. Hello. Na zdravie. ďakujem, chalani. Tak, hore. Prečo hore? Balance. Však mám balans. Tak, to balance. Outside, present. Только пой там little bit. O, sa často ja som takýto si bol malinký. Všetko najlepšie vám zdravie, šťastie, lásku. Didine ťa počúva. Aj ty, hlavne aby si bol zdravý a spokojný.
a už ostatné, ono to príde. Aj na tú partiu kamarátov si hej, To sú moji najobľúbenejší ľudia na svete. Mami. 잘 커져서 고마워잉. 아유, 뭐, 나와줘서 고맙죠. 그래. 아빠가 뭐 주고 놓고. 읽어봐야지. 얼마 들었다고? 셰프가 나왔죠. 형사 생일 축하해. 아, Kabak náhodou nie? Zrazu to silno. Jak to chytil? Čemiac piješ tým ťažšie. No, zaprota! 4. Môžem piť aj keď vyhrám? This game, yes, in this game, he win, it doesn't matter. Who is the loser have to go into the pool, okay? Or we can just talk. In no chance. It's not. Ja, to je to prvá karta hlavne, že? A hľadaš rovnaký obraz a kričíš a potom ja neviem, čo si 3, 4, 3. Bumerang. Toto. Ale nemôžeš tam dať si prču. Čože? Toto. Tento. Toto. Toto ten znak. Tento znak. Tento. Tento. To je... Yeah, you can. One game. King game. Ty si iba vybereš jeden. No. A Number. podľa čísla povieš dvojka. No a teraz? Ja viem, ale čo to je Peking? So who is king? Winner! Oh, you are. So you can order two people. What do you wish? Okay, so 6 And 2. two and what? Takže dole trička a prebehneme sa okolo chaty. So who is win? 6? To je dvojka. Six. Jupče. Dvojka, šestka, bez trička bežia. OK. Ako môžeme dať preč kráľa? Let's go! Start! Go! Hey, go! A to Is he your boyfriend? Poďme! Až do cieľa! Dajte moje Marie. Family kamera. Tak chceš ísť do army, hej? Hovoríš. A dnes ho chcem vidieť. Len ty si na to nemyslíš. Ako sa tam položiť nejakú ken? Nie, dole. Ešte. Ak to prehrá, ide do bazéna. Zálom to riadne. Aha. Ríšo, počúvaj, to je duchovka. Ja už som vypil. Wow. Future police. No, žandár. Žandár. O. Pozdravám posledný. Pozeraj. Tak drží mi niekto vlasy. Tak to ti bude držať hlavu dnes večer. Молодец. Да, это ты знаешь? A naspäť vrácia tým ľuďom, ktorí pracovali v zahraničí. Bolo super. Kde to vidíme? Že vraj.
Ja v... Sa dneska budeš na všetkých Facebookoch. Jak to niekto... Čo povieš, keď tam budeš, aká zmena? Tak ja som tam bol vtedy naposledy, ešte ste nemali steny. Svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka nás chráni, je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a blúdne, ako prúdny riek. Kde písne štíty hôr, čo podolí múdro strážia, pokým slúchaný čas horí na jarnej vode očí stan. Kde sa je Slovensko čarovné hrdé nám horá. Mikrofon! On neroboty. A teraz wróć. Mne po prastarke ostal pozemok. Englishman in New York. Maybe nice film. This is for you, ladies and gentlemen. Slopať sám. Moc to nevie pochopiť. Ubral som sa teda do že vraj nebudem piť sám. Jeden dám. Oh, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm Angelin Chan in New York. A Slovák sa nestratí v celom šírom svete, dokiaľ aspoň na podeci má. Kabúrkovú dá si, keď Amplion hlási, že lietadlo práve odlietá. To je Koň hora 2024 s Peťkovou plešinou. I am Dijon, Čaním Tisúca. Country road, take me home. In the morning I'll see radio reminds me of my home. Sa na vás vieš, nie? Teda fúkaš do toho. Driving down the road I get a feeling. Budúci rok budem žandár. A prečo plačeš? Nie, lebo mi oheň vstúpi. Nie, fakt oheň vstúpi. Dago, nepláč. Yeah, don't cry. Oh no. Dano. Sorry, girl. Nebolo by odveci. Ходила на берег Катюша, Až nad ránom kolo pol šiestej panenská Blanka urobila Daj papa ute. Papa ute! Ce qui ne va pas, un sacré papa, dis-moi où tu cachais ça doit faire au moins 1000 fois qu'on a compté nos doigts. Hey! Ute, papa ute! Ute, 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 papa ute! Ute, papa ute! A tedy má na sobie. Кто-то будет за окном и стучит в двери мои. Все такое To si robí sra, však preboha to Nikola. No. Ой-яй-ё, батарейка. Ой-яй-ё, батарейка. Я доставал по тебе, минуты расставания. Ты возражаешь, но несмотря ни на что, батарейка. Ой-яй-ё, батарейка. Ой-ё, батарейка. Not my son. Oh, Champs-Élysées, para-pa-para. Oh, Champs-Élysées, ta-ra-ta-ta-ta. Soleil sur la pluie, à minuit ou à minuit.
nuit. Et il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Tu m'as dit, j'ai rendez-vous dans un soleil avec des fous qui vivent la guitare à la main du soir au matin. Aux Champs-Élysées, Ta-da-ta-da-da. aux Champs-Élysées. Au soleil et sous la pluie, à midi ou à minuit, et il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Marne dievča pomilujú, Lukajda pomilujú. Vráť sa po tú. On privezol všetko. Zaj figu. Dal mesko on robiť. Nie, to by som ho nedával. Alobal. Alobal. Do držte hubu, kurva. Ой, смотри, да, все Pokiaľ mi tam nezakáraš, tak sme v pohode. 슬슬 배가 고파오는 시간. Vidíš sa, aj to tam roztieklo. Dáme tam meso. Peča, ty si z toho nevybral ani série, ty ko... Chyť to. Ale to sa spáli, Nie, nespáli. Pustí, rýchlo, pustí, lebo mi porí ruka do p***. Chceš vidieť, jak utrem do kamaráta? Mišo, už idem. Nad ohňom sa marionuláš. Aha. Ja problém. Dúfam, že máš utierať. Ne. Allah the Almighty, Allahu Allah. Viete čo, chlapci, vy ste chují, fakt. Ešte jeden. Hej. Noch einmal. Hoši, prost. A daj aj fotku. Alan, prost.